Do poslaneckých hlavíc zasadli bojnickí mestskí poslanci prvý raz v tomto roku 27. februára. Bez rozprávy zobrali na vedomie správy o plnení uznesení o kontrolnej činnosti za rok 2024, o vykonaných kontrolách hlavného kontrolóra k 27. februáru, o stave a vývoji dlhu mesta k 1. januáru 2025. Schválili prvú tohtoročnú úpravu programového rozpočtu mesta Bojnice na rok 2025. Odráža nové skutočnosti a požiadavky správcov rozpočtových prostriedkov. Rozpočet je po zapracovaní zmien vyrovnaný. Na strane príjmov a výdavkov sa zvýšil o sumu viac ako 264 000 eur. K prvej úprave došlo hlavne preto, že mesto uspelo so žiadosťou o financovanie projektu rozšírenie kapacity materskej školy z plánu obnovy. Výška oprávnených prostriedkov z nenávratných zdrojov je 338 000 eur. Budeme môcť rozširovať kapacity materskej škôlky a takisto je tam zahrnuté aj príprava jedálne, alebo teda, že budeme mať aj jedáleň v materskej škôlke, pretože sa tam vozila strava zo základnej školy a nebolo to veľmi konformné ani dobré, takže teraz sa, dalo by sa tak povedať, že zabijú dve muchy jednou ranou. Práce na rozšírení kapacity škôlky by mali začať po podpise zmluvy s ministerstvom. Firmy sú vysúťažené, dokonca 3 firmy, pretože sa akoby jedná o 3 rôzne činnosti tam. A firmy boli znova kontaktované, či sú pripravené nastúpiť, takže firmy sú vysúťažené, firmy sú pripravené. Každú chvíľu čakáme, že príde tá zmluva a potom budeme musieť zvolať mimoriadne zastupiteľstvo, aby sme tú zmluvu schválili a aby sme sa do toho mohli pustiť. Po modernizácii objektu by sa mala kapacita materskej školy rozšíriť o 1 triedu. Sme radi, že sme v situácii, keď máme viac detí, ktoré potrebujeme umiestniť, takže toto je veľmi dobré aj vzhľadom k demografii celkovej v Bojniciach a podobne. Takže teší nás, že tí žiadatelia, ktorí nemohli byť uspokojení z dôvodu nedostatočnej kapacity materskej škôlky, budú môcť byť uspokojení. V ďalšej časti rokovania poslanci vzali bez rozpravy na vedomie informatívne správy o využívaní nebytových priestorov vo vlastníctve mesta, kultúrneho centra a technických služieb. Poslanci následne prerokovali prípravu technických služieb mesta na letnú turistickú sezónu. V rámci predaja a prenajmu nehnuteľnosti dal poslanec František Tám poslanecký návrh, aby financie získané z predaja majetku mesta žiadosti prerokovaných 27. februára boli použité na rekonštrukciu verejného osvetlenia v dubnickej časti Bojníc. Tento návrh poslanci v hlasovaní nepodporili. Podľa vyjadrenia viceprimátorky Antonie Kováčovej-Píšovej mesto chce rekonštrukciu verejného osvetlenia riešiť komplexne, teda nie len samotné svietidlá, ale aj elektrické rozvody a peniaze na tento projekt si chce požičať z Envirofondu. V tejto časti rokovania poslanci schválili napríklad aj prenájom majetku mesta z dôvodu osobitného zreteľa pre účely zabezpečenia komplexnej prevádzky parkovacích miest. Parkovisko za kultúrnym centrom vrátane príslušných nehnuteľností nebudú už prevádzkovať technické služby, ale služby mesta Bojnice. Tie budú platiť mestu za parkovisko ročný nájom vo výške 105 000 eur, čo je viac ako platili technické služby. Tento krok, presunutie parkoviska za kultúrnym centrom z technických služieb do 100% SROčky mesta, služby mesta Bojnice, bol vopred konzultovaný s pánom riaditeľom technických služieb, ktorý takisto povedal, že to je len logické, aby jedna firma mala na starosti spravovanie všetkých parkovacích miest v meste. Takže aj z takého logistického dôvodu bolo toto presunuté. Považujeme to za úplne prirodzený a logický krok. Poslanci František Tám a Jozef Hatvány tento návrh nepodporili, pretože podľa nich týmto krokom prídu technické služby o časť príjmov a budú mať problémy s financovaním. Technické služby sú príspevková organizácia mesta, ktorá na tú činnosť, ktorú vykonáva pre mesto, dostáva príspevok. To je na starostlivosť o zeleň, o cesty a podobne. A mali podnikateľskú činnosť, čo bola aj vlastne spravovanie týchto parkovísk. A z tejto podnikateľskej činnosti mali vlastne takisto samozrejme nejaký príjem,
ktorý však sa nedal použiť na tie činnosti, ktorým sa venujú pre mesto. Takže tu sa nedajú veľmi miešať hrušky s jablkami. Technické služby budú naďalej vykonávať pre mesto Bojnice činnosti, ktoré vykonávali z hľadiska starostlivosti o zeleň, z hľadiska aj samozrejme teraz už len riešenie separovaného zberu odpadu a podobne, zberný dvor. Takže myslím, že technické služby svoju činnosť budú vykonávať ďalej a túto komerčnú činnosť bude vykonávať SROčka, ktorá na to bola zriadená. Samospráva dala vypracovať projekt na upokojenie dopravy na Hurbanovom námestí. Pokiaľ ho schváli okresný dopravný inšpektorát, tak dôjde k zmene dopravnej situácie aj v časti parkoviska za kultúrnym centrom. My práve by sme boli radi, keby tí ľudia, ktorí napriek výstražným značkám, ktoré pôjdu už z rôznych smerov, proste, že prejazd nebude možný pre tranzitnú dopravu, aj keby sa sem napriek tomu dostali, tak sa vlastne práve cez naše parkovisko akoby budú vedieť vrátiť späť. A tie miesta, teda tá rampa by sa potom pravdepodobne posunula niekde na úroveň kultúrneho domu a práve tie miesta, ktoré tu nejaké zostanú parkovacie, tie by sme nechali v parkovacom systéme pre obyvateľov. V rámci predaja a prenajmu nehnuteľnosti dostal zelenú i návrh na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na prenájom autokempingu Bojnice. V Rôznom poslanci schválili návrh zámeru zakúpenia osobného motorového vozidla pre potreby samosprávy. Vozidlo, ktoré radnica používala na služobné účely, bolo zakúpené v roku 2005. Malo poškodený motor, jeho oprava by bola pre mesto finančne nevýhodná, preto bolo predané. Nové vozidlo radnica obstará v maximálnej hodnote 36 000 eur. Na tento účel si zoberie úver, ktorý bude splácať 4 roky. Týmto krokom mesto splní zákonom stanovené limity pre úverové zaťaženie. Poslanci schválili aj organizačný poriadok Mestského úradu, pretože nastali zmeny v jeho organizačnej štruktúre. Schválili tiež zahraničné služobné cesty primátora mesta. Poslanec František Tám podal poslanecký návrh, aby bola zriadená Mestská rada, ktorá plní funkciu poradného orgánu primátora mesta. Poslanci tento návrh neschválili. Priestor dostali aj obyvatelia mesta, ktorí vo svojich vystúpeniach poukázali na rôzne problémy týkajúce sa života v meste. Celú diskusiu obyvateľov s poslaneckým zborom si môžete pozrieť zo záznamu zverejneného na YouTubeovom kanáli RTV Prievidza.